Ďalšie slova série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku PHP. V minulej lekcii sme sa začali venovať metóde get. Dvojicu menohodnota sme pridali do URL adresy manuálne. Dnes si ukážeme ďalšie dva spôsoby, ako dostať dáta do PHP skriptu. Využijeme petičku a zmeníme tú adresu na otáznik. Meno sa rovná logomaker. Uložíme, pustíme server. Localhost 3000. Stránku som tak približil, aby mi zmizla tá stredná časť s ideami a formulárom. Teraz kliknem na logo stránky logomaker a vidím, že mi tu pribudol text Ahoj logomaker. Keď si pozrieme na adresu, tak vidíme, že sa tam tá dvojica meno logomaker pridala vďaka zmenenému atribútu href. Teraz keď kliknem na toto logo, tak sa vrátim späť na index PHP. No a keď chcem znovu vidieť ten nápis Ahoj logomaker, musím kliknúť na túto ikonku a som späť. Môžem si to ukázať aj v konzole. Mimochodom aj samotná webová stránka sa získava pomocou metódy get. Obnovím stránku a pozriem si úplne prvé index PHP. Keď si pozriem hlavičku, tak vidíme, že bola použitá metóda get a statusový kód je 200, čo znamená všetko v poriadku. A tu máme tie parametre, dvojica meno a hodnota. Naše meno je tiež meno, takže meno logomaker. To bol druhý spôsob, ako dostať dáta pre náš skript. Teraz si ukážeme tretí spôsob, využitím programu Poštar, Postman. Spustím tú aplikáciu Poštar. Mám tu pripravenú metódu get. Tu sú ďalšie možné metódy. Budeme pracovať neskôr aj s metódou post, takže vyberiem si metódu get a teraz si tu napíšem požadovanú URL adresu, dám localhost 2.3000. Tu mám parametre, kľúč alebo meno. V našom prípade je ten kľúč meno. Tu máme hodnotu. Hodnota dáme poštár. Odošleme túto našu požiadavku. Prišla nám odpoveď a vidíme, že je tu ten text Ahoj poštár. Týmto končím túto lekciu, kde sme si ukázali ďalšie dve spôsoby práce s metodou get. Data sme odoslali našemu skriptu cez odkaz a pomocou programu Poštar.